Ahojte. Dnes to nebude o športovej výbave, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať, ale keďže sme technologický magazín, tak o technológiách. Máme tu e-bike. To znamená, že je to kombinácia klasického bicykla, musím povedať, že veľmi dobrého, keďže konštrukcia je pevná, má aj predné odpruženie a takisto aj vyváženie celého bicykla je perfektné. Ale to, čo nás zaujíma, keďže sme technologický magazín, je toto tu. Je to prídavná batéria a takisto aj tuto v tejto časti sa nachádza elektromotor, ktorý nám pomáha pri tom, keď šlapeme. My sme tento bicykel testovali počas víkendu a prešli sme na ňom viac ako 70 km. Išli sme v teréne, ktorý bol aj rovnejší, bola to asfaltová cesta, ale takisto sme išli aj cez les a cez, by som povedala, nie celkom štandardné cesty. To znamená potok, rôzne kamene, korenia a podobne. Tento bicykel je na to veľmi dobre uspôsobený. Jednak je to svojou výbavou mountain bike a takisto aj máme odpruženú prednú vidlicu, tak taktiež máme kotúčové brzdy, čiže z pohľadu toho športového ako bicykel je veľmi dobré. Ale to, čo nám výrazne pomohlo, je naozaj ten elektromotor. Vyskúšali sme si to v rôznych modoch, ktoré tento bicykel poskytuje a musíme povedať, že bol to naozaj veľmi dobrý zážitok. Keď my pedálujeme a ťaháme dopredu, tak tento elektromotor nám pomáha. Nie je to o tom, že by išiel sám a my by sme mohli mať zdvihnuté nohy z pedálov a nič nerobiť. Nie je to o tom, že musíme šlápať. To, čo môžeme si nastaviť, sú tri intenzity. A síce prvá intenzita je eko, kedy nám tento bicykel pomáha do 25% nášho výkonu. To, čo je ale veľmi podstatné, je, že musíte využívať správny prevod. Tieto bicykel klasický a tým pádom vieme aj prehadzovať jednotlivé prevody, konkrétne 9 prevodov na tomto bicykli vieme prehodiť. Tento elektromotor je uspôsobený tak, že musíme ísť na správnom prevode, aby nám on vedel pomôcť. Čiže pri tom prvom móde, ako som spomínala, ekomód, nám pomáha bicykel až do 25% našej vlastnej sily. Je to taká ľahká pomoc. Pokiaľ máme vyšší kopec, alebo teda už väčší zaberák, môžeme si to prestaviť do vyššieho stupňa, takzvaný štandard, a vtedy nám je schopný tento bicykel pomôcť až do 125% nášho výkonu. No a ako sme počuli v predajni, naši kamaráti nám povedali, že pokiaľ chceme použiť mód takzvaný high, tak to už je na to, aby sme mohli naháňať kamziky vo Vysokých Tatrách. To sme síce neskúšali, ale v tých Karpatoch sme si prešli dostatok na to, aby sme mohli zhodnotiť, že takýto bicykel by sme naozaj chceli aj my mať. Bicykel je síce o niečo ťažší, má vyše 20 kg, ale inak sa na ňom jazdí veľmi dobre práve tým, že je skvele vyvážený. Batéria sa nachádza v tejto časti a vydrží pri tom eko okolo 200 km. My sme ho skúšali a prešli sme s ním zhruba nejakých 40 km v náročnom teréne a minuli sme polovicu batérie. Čiže pri nejakom takom vyššom zaťažení vydrží približne okolo na 80 km. Na riadidlách sa nachádza takáto škatulka, mechanizmus, ktorým si viem ja prepínať jednotlivé módy. A na tomto displeji, ktorý je dostatočne veľký, vidím rôzne informácie o tom, čo práve prebieha na mojom bicykli. Na displeji vidím aktuálnu rýchlosť, kde písmenka, respektíve čísla sú dostatočne veľké na to, aby som nemusela žmúriť, ale videla to z akéhokoľvek uhla. Takisto mám informáciu o stave batérie, to znamená, že ako nabitá, respektíve vybitá je už batéria. A samozrejme mám tu aj informácie o tom, akú vzdialenosť som prešla, akú mám priemernú rýchlosť, aká bola maximálna rýchlosť a podobné rôzne informácie, ktoré môžu byť pre mňa zaujímavé počas teda toho bicyklovania. Batéria sa nabíja relatívne rýchlo. Za 3 hodiny máme nabitých zhruba 70% kapacity, čiže to stačí na dosť dlhý dojazd. Ďakujeme za sledovanie tohto videa a želáme vám veľa šťastných kilometrov, či už na e-bajku, alebo aj na obyčajných bicykloch. Ahojte!